Takže čuste, s vami je Droviček a vítam vás pri mojom novom videu, čiže to je ďalší rozhovor s Game Twisterom 97. Čus. No takže, Game Twister, čo ťa priviedol k natáčaniu? Tak, najskôr pozeral som narazil som na YouTube surfovaní po nete, narazil som na Goga a potom sme sa spojili s kamošmi. No a tak ma chytilo to natáčanie, tak reku, že to skúsim, no a tak zatiaľ sa vytlačím. S čím natáčaš? S akým programom? Zatiaľ natáčam Frapsom, ale skúšal som aj iné, napríklad Hypercam a Bandicam, ale tam zase boli problémy s kvalitou. Budú aj iné let's play než z Minecraftu alebo z iných hier? No, pripravujem ešte s kamarátmi, no s kamošom, multiplayer, let's play zo Saints Row 3 a z Dota 2 a prípadne ešte nejakej ďalšej hry. Aha. A čo ešte také, s čím renderuješ videá, akože s akým programom, že Windows Movie Maker alebo také? No, to si teraz trafil. Movie Maker zatiaľ. Aha, dobré. Takže ešte také, budú aj nejaké vlogy? No, ťažko povedať, keďže ešte nemám toľko odberateľov na vlog, ale mohli by byť aj nejaké vlogy časom. No, dobre, takže na dnešný rozhovor sme vyčerpali všetky otázky, takže ja sa s vami lúčim, aj Game Twister sa s vami lúči, pozdrav sa. Čus! Čaute. No. Fakt.